22. marca sa v Dome kultúry v Radimove konala tradičná ochutnávka ovocných destilátov. V poradí už 18. ročník pripravila opäť domáca základná organizácia Slovenského zväzu záhradkárov. Návštevníci mali možnosť ochutnať zo širokého výberu 1543 vzoriek od vystavovateľov zo Slovenska a Čiech, ako aj 3 vzorky zo Srbska. To je jediná akcia, ktorá vlastne zviditeľuje našu malú obec a už 18. ročník. To je fakt, teda to je úžasné a za toto všetko teda môžem poďakovať na jednej stránce ako organizátorom, pod vedením pána predsedu Luboša Mikiča, no a potom samozrejme tým ľuďom, ktorí fakt ako tie svoje výrobky tady si ako tak chcú odprezentovať a ponúknú to na to ochutnání. Prihlásené destiláty hodnotila 85-člená degustačná komisia pod vedením Nestora nášho liehovarníctva Juliusa Forsthofera a jednou z hlavných organizátorov ochutnávky Luboša Mikiča. Sluníčko nám doprialo nám krásne ovoci, v prvom rade marhulky, krásne slivky, nebudem rozprávať o hruškách, tie boli také krásne. Takže aj to je veľký toho úspech, pretože tento rok tu máme 1543 vzorie. Takže pestovatelia sa ukázali veľmi dobrou kvalitou a veľmi, veľmi peknými vzorkami. Členovia degustačnej komisie si na vzorkách všímali najmä senzorické vlastnosti destilátu, jeho vzhľad, intenzitu vône, ale tiež čistotu a harmóniu chuti. Finále bolo ťažké, končilo okolo 10. v piatok večer pred tými dvomi týždňami a sa rozhodovalo medzi tromi vzorkami, z ktorých nakoniec vyhral pán Kocák z Radimova a myslím si, už teraz odstupom času, lebo keď bolo to finále, to už každý jeden mal pod jazykom minimálne 90. vzorku, takže už to nebolo až tak objektívne, ale dneska zistujem, že sme sa rozhodli správne a že tá zlatá medaila, ten najväčší pohár, je v správnych rukách a pridelený tej správnej vzorke. Vzorky, ktoré boli vybraté, si myslím, svedčia o tom, že sú skutočne na úrovni. Majú hodnotu, majú aromu a hlavne majú chuť. Z roka na rok sú výsledky lepšie, pretože samozrejme záleží od počasia, od odrody, ale viete, ani jablon nemá všetky jablka rovnaké, takže aj tie slivky sa líšia, ale citlivý degustátor vycíti tento rozdiel a preto aj ich kvalitne ohodnotí. Slávnostné vyhlásenie výsledkov sa už tradične uskutočnilo aj za prítomnosti členov Rádu rytierov destilátov. Šampiónom výstavy sa stala slivovica od rody Durancia, pestovateľa Miroslava Kocáka z Radimova. Kvalitou svojich vzoriek zaujali degustačnú komisiu aj ďalší vystavovatelia z domáceho Radimova. Z 8 druhov destilátov získali spolu 6 pohárových ocenení. Najúspešnejším sa stal Ferdinand Hrušecký, ktorý si za hruškovicu a višňu, respektíve čerešňu, odnesol 2 tituly víťaz odrody a jedno druhé miesto. Ja som veľmi rád, samozrejme, že ma to potešilo medzi 1500 pomaly 50 vzorkami, že som skončil tak úspešne, lebo mali sme široký výber všetkého ovoca a som rád, že majú o našu konštrukciu záujem aj ľudia mimo z Radimova, z okolitých obcí, z Moravy aj zo zahraničia. Prezradíte recept na tie víťazné vzorky? Tak samozrejme, potrebujeme byť krásne dozraté ovoci, výborné sudy a samozrejme aj výbornú pálenicu. Mám jednu stabilnú pálenicu, nechcem robiť reklamu, neviem, či to môžem dovoliť, ten pán je veľmi spoľahlivý a robí z toho krásne destiláty. Úspešný pestovateľ z Radimova sa však môže pochváliť aj niektorými ďalšími tohtoročnými oceneniami z domácich i zahraničných výstav destilátov. Miel som víťaza odrody v Svatoboricách Mistrín, takéto byla hruška, ktorá je aj tu. A potom minulý týždeň, pátek, sobota, sem byl za Náchodem, taká dedinka sa tam je veľká a tam sem byl šampión výstavy zase na tú hrušku. Hoci tohtoročná ochutnávka patrila už tradične najmä kráľovnej všetkých destilátov, teda slivovici, na svoje si prišli tiež milovníci hojne zastúpenej marhuľovice, hruškovice či jablčkovice, ale aj belovice a oskoruše. Tak ako ste spokojní s tohtoročnou ochutnávkou? S tou koštovkou som spokojný veľmi dobre, pretože mám tú chalupu, ináč pochádzam z Bratislavy a zúčastňujem sa jej každý rok už po 10 rokov. A samozrejme, že mám aj výsledky, pretože je to slivovicový kraj, pálí sa tu a samozrejme tiež dávam
do degustácie svoje vzorky a som aj členom záhradkárov tohto miestneho teda Radimova. A my sme na tie slivovice, tie sú najlepšie, ale sem tam na ochutnanie dáme niečo také iné, cudzie, nejakú oskerušu alebo tak. Veľmi dobrá orechovica, ja ako žena si tam mám také sladšie a veľmi dobrá, dávala som si aj slivku, aj troška hrušky som si dala. Orechovka byla najlepší. Prečo práve ona? Ja, sladučka, dobrá orechovka. Stačili sme ochutnať možno takých 15, na viac si už asi ani netrúfam. A nájdu sa také 2-3, čo chutili. Ktorá vám tak najviacej uľahodila na jazyku? Bola to nejaká slivovica z Myjavy, ale číslo si už nepamätám. Okrem samotnej ochutnávky sa organizátori postarali aj o občerstvenie a zábavu. Návštevníci si mohli pochutnať na zabíjačkových špecialitách, vyhrať v tombole niektorú z cien, a to všetko pri pesničkách v podaní skupiny 3D.